Čaute, milí diváci, moje meno je Spider, mňa už poznáte. A dneska som tu 7. videjka Minecraftu, Pocket Edition, verzia 17. A toto je môj skin, taký starší. Asi si ho premením, lebo milí diváci, keď si pozriete aj tie moje videá, tak to mám inakší skin, kde je ten skin. Tento. Môžeme začať. To je stále môj to svetlo, ste videli ten svetlo. Inak budem natáčať s Brankom. Práve zajtra natočíme tých 8 dielov, čo som vám slúbil Minecraftu za jeden deň. Jak dodržíte 10 lajkov, tak vás spomenieme vo videjku, jak by ste s tým súhlasili. Hlavne s Brankom budeme natáčať furt, len musí sa učiť básničku teraz, ale to nevadí, to počká. To zajtra my pôjdeme natáčať Minecraft. Tak, idem si postaviť ten dom, čo som slúbil. Ďalšia verzia. Ešte trocha dreva si budem potrebovať. Troška, aspoň takých 36, neviem. A zhodím tento strom a ešte jeden a bude to stačiť. Podole stromček, poď. Už len 25, tak to bude počko. Čo tu je? Ne, trocha mi to laguje, milí diváci, sa to som spravedlný. Čo s tým je? Skoro nie. Semka je dobrý domček. To na tom stromčeku. Čo poviem cez vodu, keď to môžem obísť. Aspoň na jednom nosa som obudlím. Všimajte to pípanie. Vidíte tá voda, to zadočíme na to nosa, vidíte? Zaber, viete si plavec, jak svetový plavec. Diváci, na tú videjku budem rád, ako zanechať like. To vrať na každom videjku. Ja už mám taký zvyk, že keď už neviem čo vraviť, tak zanechajte aspoň ten like. Papaj. Sakra, už mám malo jedlo. Či? Ako mám? 4, jedno hento. Dosť jedno sa. Teda aspoň za to. Ale po ceste budem zabíjať. Oh my god! Toto tu je husté. Škoda. Tam je to dobré. Au! Tam to bude mi viac fantastické. Tam vedľa toho stranu postaviť taký baráčik. No zaber. Musíte znova miniať hungerbary, to nevadí. No poď, hop. Hop, tým mop. No a som tu. Dobre. Papaj sa. Dobre. Musím toho dokonať drevo. Vždycky sa začiatku dostanem taký malý domček. Možno... Wow, ešte že som príkladal, to je šťastie. Inak minulo som natáčal verziu 13. Keď si stiahnete nový Minecraft, tak sa vám ten svet uloží. No to už to vie asi každý. Ja si ho nemusím. Vždycky sa vám to uloží. Ten svet sa vám uloží. Tam to aj nemusím, takže každý. Tu. Ja vždycky, keď chcem, aby som to mal v strede, tak vždycky dám jedno z tejto strany a jedno z tej.
a budem to mať v strede a uvidím, ako mi to vyjde. No, išlo mi to na 2, takže musím mať veľké dvere dvojité. Čo? To si nestalo. Podlahu si nechám asi takúto zatiaľ. Nemám teraz na to drevo ani nič. To podpustilka. Koľko na drevo si nebude, iba len toľko malo drevo. Ale... Čiže tak. To je málo, ne? Sakra. Sakra, nie, to je málo, sakra. Nechám to vystačí raz. Ja vždycky si dám do hore tak na test, lebo ja tu tak či tak prespím pár dní, nechám ten dom stať a idem do ďalšieho, lebo teraz dostávam domček. Tomuto videu dám názov, neviem ani aký. Možno dám tomu názov začiatok, alebo dáme druhá noc v Minecrafte, lebo jeden diel som už natočil, druhý. Inak, milí diváci, ďakujem vám za to, že ste mi poradili. Ešte to mám natáčať. Tak dobrá apka ten mobizeň. Teraz to prvé cesto natáčam. Som ešte všimnúť, ja vám to ukážem. Ešte majte. Tak. Som mal ten mobizeň zobrazený. Ste mohli vidieť. Takto. Strieška už začnem robiť. Tak všelijaké to tu mám. Takže prosím, zanechajte like a budem rád, ak zanecháte odber. To budem najradšej. Aj like a odber, kľudne dajte aj komentár. Komentár bude super. Komentár mám rád, zatiaľ nám ešte komentár nikto nenapísal. To je zlé. Nikto nám komentár zatiaľ nenapísal. Kde sa to... Paď. Dobre, milí diváci, už som tu. Takže toto iba tak trošku, aby som dorobil hento a vykopal toto. Spravil dvierka, to by bolo kratičké. Takže veci, ja si to ešte niečo naskočilo, tak to malinko strihnem. Ja som ospravedlňujem za to strihanie, ale naskočila mi tam nejaká divná reklama. Robím si to krátko. Teda vykraftujem to počtu. Neviem, okno tu asi nechcem, že tu budem za chvíľku, takže... A možno dám, neviem. Podľa som sa nevedel rozhodnúť, ale radšej som si povedal, že dám to všetko. Som bol naťažiť drevko, medzi tým som to strihol. Takže tomuto videjku dám asi 3. alebo 2. noc v Minecrafte. No, nikdy toto nenávidím, keď sa taktiež vždycky pomýlim. Už mám, diváci, ďakujem za odoberateľov, už mám 9 odoberateľov, alebo 6, neviem. Keď si to moc dobre neprečítal. Zle som si to povedal, to sa asi sekla niečo. Ako milo na videjku sme hrali s Bradniskom. A že koľko máme zelníky som mal Bradnisko pýtal. Ja taký, že 24, ale taký si sa sekol, nie? A ja taký, že a on taký praví, že on taký povedal, že som sa sekol a ja taký on nesekol, on sa bol pozrieť, tedy sme to aj strihli, myslím. Bol sa pozrieť a taký a ja no on taký, že sekol si sa a ja taký, že nie, hej. Som sa nepozrel. Potom sme to spočítali spolu po videjku. Som sa tam sekol, bolo tam 24 a potom to bolo 12. Myslím, že to sme sa opravili potom. Diváci, sme to natáčali cez kameramana, teraz už som sám. Som sám doma. Už môžem natáčať koľko chcem. Nikto mi tam nebráni. Takže
A ja sa smievá, sakra. Nenávidím to, nenávidím. O, to mi koň. Keby som mal sebou, si toho koňa ukradnem. Bačovi z poľa ukradnem koňa. Som ukradol. Dobre. Nikdy veci ospravedlňujeme sa, jednu som veci vymazal tam, kde sme mali taký ten krásny obrovský dom, lebo nejaký audiodisk sa nám odtiaľ vymazal a nevieme čo to bolo, ani ako to bolo, takže sa za to strašne ospravedlňujeme. Dúfam, nám za to nedáte dislike, ale like, teda, jak si ich zaslúžime, tak nám ich dajte. Vždycky iba zaslúženie. Ja znovu som sa pamätal, ne. Vždycky sa ja pomýlim, prečo som taký čaptavý? Keď už bude ráno. Dobre. Kružičku jednu. Jedna mi vyjde. To je kružica. Tam sú nám nepotrebné veci. Dobre. Takže milí diváci, ja by som mohol toto video tak ukončiť. A čaute, vidíme sa na budúcom